Dobrý deň, vítam vás u nás v cukrárni. Dnes si budeme spoločne pripravovať takéto chutné čokoládové mafiny s marhuľovým prekvapením. Začneme prípravou kakaového mafinového cesta. Maslo začneme šľahať spolu s trstinovým cukrom a soľou. Do maslovej peny potom budeme postupne pridávať celé vajíčka. Aby sa všetko čo najlepšie premiešalo, počas miešania maslo môžeme zotierať z okrajov misky. Teraz postupne zašľaháme všetky celé vajíčka. Suroviny by mali mať izbovú teplotu, aby sa cesto nezrazilo. Kým sa maslo šľahá, preosejeme si sypké suroviny. Múku, sódu bikarbónu. Tu pridávame vždy, keď do cesta dávame kyslú zložku, tentokrát kakao. A kypriaci prášok do pečiva. Do maslového základu striedavo pridávame našu sypkú zmes a vlažnú kávu. Káva zvýrazňuje čokoládovú chuť cesta, ak však dezert pripravujeme pre deti, môžeme ju pokojne nahradiť mliekom. Cesto máme do hladka vymiešané, môžeme sa pustiť do plnenia mafinovej formy. Formu najskôr vystelíme mafinovými košičkami. Ak košičky použiť nechceme, vymažeme ju máslom a vysypeme múkou. Každý z košičkov naplníme približne do 2/3 cestom. Najlepšie sa to robí zmrzlinovou naberačkou, môžeme však použiť aj lyžice. Takto pripravené mafiny pečieme pri teplote 170 stupňov približne 20 minút. Či sú hotové, môžeme skontrolovať špáradlom. Upečené mafiny vyberieme z rúry. Necháme ich úplne vychladnúť a zatiaľ sa pustíme do prípravy krému. Na krém roztopíme horkú čokoládu so smotanou na šľahanie a medom v vodnom kúpeli. Studené mascarpone so zvyšnou šľahačkou vyšľaháme do polotuha. Začneme šľahať na nižších otáčkach, aby sme zneprskala a postupne ich zvyšujeme. Čokoládovú ganáš odstavíme a ešte ju mimo plameňa rozmiešame do hladka. Nesmú nám tam zostať kúsky čokolády, zasekávali by sa v cukrárskej špičke. Keď máme ganáš rozmiešanú do hladka, môžeme ju vlažnú pridať do šľahačkovej zmesi. Nalejeme ju a rýchlo zašľaháme. Čokoládový krém máme skoro hotový, ešte ho tak ako pri ceste poriadne zotrieme z okrajov misky. Hotovým krémom naplníme cukrárske vrecko s ozdobnou zúbkovanou špičkou. Hotový krém odložíme do chladničky, budeme ho potrebovať až pri zdobení. Mafiny nám zatiaľ vychladli, môžeme sa pustiť do plnenia. Mafiny budeme plniť marhuľovým kompótom. Na všetkých mafinoch zrežeme vrchy. Pomocou špičky vytvoríme otvory, ktoré budeme neskôr plniť marhulami. Zvyšné cesto nevyhadzujeme, odložíme ho do misky. Urobíme mrveničku, ktorou budeme neskôr mafiny ešte zdobiť. Takýmto spôsobom si pripravíme všetky mafiny. Otvory naplníme marhuľami. Ďalej budeme pokračovať vrstvou krému. Ozdobne ho nanesieme na vrch mafinov. Už nám zostáva mafiny len nazdobiť. Budeme používať sušené marhule a zvyšné cesto. Mafín položíme na servírovací tanierik a posypeme ho zvyšným cestom. Na vrch položíme sušenú marhuľu a môžeme servírovať. Prajem vám dobrú chuť.
Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.